Počúvaj, pol minúty ona pribehla. Takže, to si utekal pred mestskými policajtami? Takže, nie. Tak poď. To je hrozné. Za ruku a bežali sme hore schodným preč. To je masaké. To nemáme byť. Ty si zver. Haló! A kurva. Čo sa dalo vyviesť? Dobre, kľúči. Vážneš a zlomíš si dá. Nemám pík. Máš tofličky? Tofličky zaželené! Perničku! Tofličky zaželené? Kážte nohy. Ratuške. Pamätáš, keď som prišiel do školy s tou červenou bundou a mal som balčo také vytrhnuté? To som raz išiel taký vybrať a že huš. Ešte ono keď sme si toto víno zahrievali, čo sme mali tak 12. 13, no. Pamätáš sa, keď sme si toto víno zahrievali? Na lampe? Ja som tu nebol vtedy. Ja som tu bol. On je tu stále. Nenatáčaj to, aj tak zomrieš, bez spomienok. Už nie je také dobré tie vernisaže ako bývali, že víno. Prejdete tak si na spiatočke. Tak 2 deci vína dajú a dosť. Chlap, nechoďte kolo presne. Tak ale keby sme si vypýtali, Jaro, sme sa nepýtali, vieš? Ideme do tej Centaury? Hej. Kde je? Tu, nie? Kde je Centauri? Tu je Centaury. Kde je to Centauri, preboha? To si nemá. Áno. A tam je tá teta, čo cez deň vyberá cash na hajzli a potom ide do Centaury vyberať cash, vytáničkou. Tu tam tiež vyberajú vstupné? Kde? Centauri? To ste tam boli asi veľmi dávno. Počkaj, zobral som si tie peniaze z toho? Aha, zhovarajú sa 2 taxíky. To je ako z nejakého zlého vtipu. Jardo, budete dať na... Troška